Tak o nič a ešte raz o nič nebuďte ustarostení. To nech je výzvou pre nás všetkých do tohto času, ktorý prežívame spoločne. Pretože mnoho vecí dávame do takýchto vriec, ako sme mali. A nerobí to dobrotu, pretože tieto vrecia potom nesieme na svojich pleciach a viac sa staráme, ako i bolo potrebné. Priatelia, naozaj táto výzva je pre každého jedného z nás. Ja som pastier, mám mnoho vecí, mnoho ťažkostí, s ktorými prichádzajú rôzni ľudia za mnou a keby som si to dával do môjho batohu a na moje plecia a niesol to cestou života, tak už by som dávno bol na zemi priťažený všetkými tými ťažkosťami. Tak vám chcem pomôcť, chcem vám naozaj poradiť, ako na to, ako o nič nebyť ustarostený. A nie je to naozaj až také ťažké. Povedzte to spolu so mnou, prosím vás, tak vo viere. Nie je to také ťažké. Pretože Božie veci sú vždy kľúčom pre naše životy a Boh nedáva robiť veci ťažké, ale dáva nám také, aké zvládneme urobiť. Tak to hovorí Božie slovo, že On nedovolí vás skúšať nad vaše sily, ale dá vám sílu, naozaj, aby ste to zvládli. Takže jediná vec, jedna jediná. Koľko? Jedna jediná. Ešte raz mi to ukážte aj z vašich televíznych tých obrazovkách, alebo čokoľvek tam máte. Jedna jediná. Ktorá vec spôsobí to, že o nič nebudeme ustarostení? Je to predovšetkým ten dar úžasný, ktorý sa volá viera. Viera. Nič iné nepotrebuješ, len vieru, veriť tomu, ktorý ťa miluje. Niet inej cesty, verte mi, niet inej cesty, ako zvíťazíte nad tým, aby vás nezľavili tieto ťažkosti. Niet inej cesty, iný spôsob, ako sa zbaviť všetkých tých starostí, ktoré vás chcú dať k zemi. Ak nie, viera. Skrze vieru. A samozrejme, že teraz môžeme to dať to druhé slovo, ktoré tak naplňa tú vieru, a to je samozrejme dôvera. Dôvera koho iného, ak nie v Boha Otca. Povedzte to spolu so mnou. Dôvera v Boha Otca. Dôvera v Boha Otca. Áno, v jeho prozreteľnosť, v jeho konanie, v jeho sile, ktorú dokázal na Ježišovi Kristovi, keď ho skriesil z mŕtvych, ako nám o tom hovorí list Efezanom. A práve každý večer ja si líham. Práve v pokoji si líham. Jednu vec, čo mi Pán zanechal a čo aj vidím, na čom vidím, že či pracujem dobre, či naozaj to neberiem na svoje plecia, je, že či spinkám dobre, bratia a sestry, priatelia. Že či spím v pokoji. V momente, ak by som nespal v pokoji, v momente, ak by som mal nejaký spánok, ktorý by mi spôsobil to, že jednoducho ráno stanem unavený a jednoducho nevyspatý a tak ďalej, tak musím si dávať pozor, lebo niečo je nedobre, alebo lepšie niečo zanedbávam a možno to, čo by som mohol zanedbávať, je práve pohľad na môjho milovaného Otecka, na môjho Otca nebeského, ktorý ma miluje, je prozreteľný a koná o mnoho skôr, ako ja ho prosím, o mnoho lepšie, ako ja viem, o mnoho šikovnejšie, ako ja dokážem a si predstavujem. Jednoducho, on je Boh, ktorý ťa miluje a chce to najlepšie pre teba. Naozaj chcem, aby to znelo vo vašich ušiach a srdciach predovšetkým, že Boh má ten najlepší úmysel s tvojim životom. Toto je boj, alebo bojové pole, na ktorom v podstate aj bojujeme v našom živote. Má dobrý úmysel ten Boh s nami? Nemá dobrý úmysel. A máme tu nepriateľa a máme naozaj to Božie kráľovstvo a potrebujeme bojovať tento boj a zvíťaziť ho. Dobrý má Boh úmysel? Nedobrý Boh úmysel má v mojom živote. Čo ten Boh zamýšľa so mnou? Chce pre mňa nejakú cestu trápenia, tríznenia, úzkosti, slabosti? Chce do môjho života Boh niečo, čo by ma zdliavilo v mojom živote? Čo by spôsobilo takú katastrofu, že by som sa nevedel z toho povzniesť, zdvihnúť? Určite nie. A to je ten duchovný boj, ktorý potrebujete a potrebujeme vyhrať. Viete, jedno z krásnych, je veľa krásnych slov, samozrejme v Božom slove. Žalm 36, 7. verš. Pánovi zver svoje cesty a jemu dôveruj, on sa
postará. Pánovi zver svoje cesty, jemu dôveruj, on sa postará. A to Eben Ezer, poznáte? Je to také krásne slovo, hebrejské slovo Eben Ezer, ktorý hovorí práve toto: Boh sa postará v každom čase, v každej chvíli, v každej situácii. Keď by sme možno mohli mať napísané tiež v našich domovov niekde, aspoň na nejakom mieste, práve toto slovo Eben Ezer. Boh sa postará a Boh sa stará. Nielen sa postará, ale sa stará. On je naozaj starostlivý. A viete, čo je zvláštne? Viete, čo som si všimol na ľuďoch? Že mnohí ľudia, aj mnohí veriaci, a to je tá viera. Pozrite sa, kde vidíme vieru a kde vidíme iba takú pobožnosť, nazveme to. Mnohí veriaci mi vravia: ja verím, že Boh vzkriesil z mŕtvych Krista. Výborne. Ja verím v nebeské kráľovstvo. Výborne. Veria v celú vieru vyhlasia, ale potom sa spýtam: a veríš, že dnes Boh vyrieši tvoju situáciu? Veríš, že dnes sa Boh postará o to, čo ty prežívaš? Veríš, že dnes tvoj Otec nebeský už konal predtým, ako si ho prosil? A tam mnoho ľudí zastane, zľakne sa, až zostane takých prekvapených jednoducho, lebo si neuvedomujú naozaj, ako je potrebné mať tú vieru, ktorú máme tak veľkú v tie veľké veci, dať do praxe a do toho každodenného života. Takže chcem vás pozbudiť, keď veríte v také veľké veci, ako že Boh skriesil Krista z mŕtvych, tak verte potom aj v tie maličkosti, že sa Boh postará o tie všedné maličké veci, samozrejme pre nás častokrát dôležité. Ak veríme, že Boh má pre nás miesto v nebi, tak verme, že sa postará a dá nám chlieb, aj ten každodenný, ako sa ho modlíme aj v Otče naši. Priatelia, naozaj nech nám to zostane v našich srdciach v tieto dni, nech sa prestaneme báť, prestaňte sa báť, kresťania. To nie je cesta, aby sme sa my, kresťania, báli. My pevne veríme v Boha Otca, v jeho prozreteľnosť a v jeho lásku, ktorú má pre nás. A zakončím list Hebrejom 11. kapitola. Ver, že Boh je a odmienia tých, čo ho hľadajú. Áno, takto hovorí Božie slovo. Ver, že Boh je a že odmienia toho, kto ho hľadá. A ver, brat môj, sestra moja, priatelia moji, verme, že Boh už dokonca urobil všetko preto, aby naše životy boli požehnané. Lebo Ježiša Krista povýšil na všetko. A v ňom sme požehnaní každým nebeským požehnaním v mocnom mene Ježiš. Amen.